Zdravím vás, vítajte na kanáli, aby si vedel. Toto video sa úzko týka Petra Čongadyho a nadväzuje, je to ako bonusové video a nadväzuje na predošlé dva diely o tomto bosovi Sikorovcov. Ide o kauzu Fatima, v ktorej je zakomponovaných viacero osôb a informácie o tejto kauze sú veľmi chaotické. V médiách a článkoch sú vysvetľované odbornými výrazmi a citáciami právnikov. A veľa ľudí o tej kauze možno vie, no nevie úplne presne, o čo tam ide. Ja chcem normálnou ľudskou rečou vysvetliť, nejak v stručnosti, nebudem zachádzať príliš do detailov, o čo tejto kauze ide, ako začala, ako prebiehala a v akom stave je teraz. Nehnuteľnosť Fatima v Trenčine je umiestnená pod Trenčianskym hradom. Je to komplex troch budov z 13. storočia, ktoré sa rozprestierajú na obrovskom pozemku. Poškodený v tejto kauze je Ondrej Janíček, ktorý začal so svojím spoločníkom Jozefom Strelčíkom podnikať už 90. rokov, hneď ako odišiel bývalý režim, nadobudli nejaké peniaze a rozhodli sa zveladiť to vo svojich podnikoch v Považskej Bystrici. Mali tam aj vyhlásenú diskotéku Elán a už v tejto dobe sa stretli s výpalným. Museli platiť výpalné, čo bolo v tej dobe ako celkom bežná vec, že podnikatelia takýmto spôsobom museli platiť za svoju ochranu. Toto výpalné odozdával vo finále Sikorovcom, na starosti to mal Peter Čongady a distribuovalo sa to výpalné cez jeho predĺžené ruky bandu Ošovcov, Kucmerku a spol, partie okolo neho. A tiež tam mal nejaké zásahy aj Peter Vasko, čo bol Petra Čongadyho spolupracovník alebo spoločník. Takže cez týchto ľudí mal na starosti výpalné v lokalite Považská Bystrica, Trenčín a celé to okolie. Počas celého videa nebudem dávať veľký dôraz na nejaké dátumy, len určím, že táto kauza sa vyvíjala v troch nejakých takých dátových alebo časových bodoch. Prvý, kedy sa to celé spustilo, bolo hneď po roku 2000 alebo okolo roku 2000. Ďalšie nejaké rozuzlenie tejto kauzy alebo jej prebeh, ďalšie kroky v tejto kauze prebiehali v roku 2006 až 2008. Následne tam boli dlhé súdne preťahy a kauza sa nejak začala znova vyvíjať. To bolo v roku 2017-2018, to je tretí časový údaj. A naposledy sa asi najvážnejším spôsobom otvorila táto kauza v roku 2020, kedy boli vzatí do väzby obžalovaní, ktorí v tejto kauze vystupujú. Taktiež nebudem udávať ani nejaké sumy alebo hodnoty v korunách, čo vtedy bola platná mena slovenskej koruny, ale rovno to premením na eurá pre bližšiu predstavu. Ale treba si uvedomiť, že tie hodnoty v eurách boli v tej dobe. Čiže ak zarátate infláciu a tak, dnes sú to niekoľkonásobne väčšie čísla. Ale budem vychádzať zo sum v tej dobe a uvádzať sumy v eurách. Ondrej Janíček hovorí, že platil výpalné 1500 eur týždenne za túto diskotéku a raz sa nejakým spôsobom omeškal s týmto výpalným a títo ľudia prišli a diskotéku mu zapálili. Mala hodnotu 150 000 eur. Asi 5 miliónov slovenských korún. V tej dobe. Takže o túto diskotéku prišiel, tento teror už nevedel nejak znášať alebo nebol ochotný, lebo je to jeden z podnikateľov, ktorý sa vzoprel vo finále mafiánom. A týchto podnikateľov je viac. Následne v tých kauzách predstavím aj ostatných odvážnych ľudí, ktorí sa rozhodli bojovať s mafiou. Ondrej Janíček sa teda aj so svojím spoločníkom a rodinou presťahovali do Trenčína, kde sa im podarilo za nejakých kladných podmienok vydražiť nehnuteľnosť Fatima. Je to veľmi luxusná, lukratívna nehnuteľnosť, ktorá pozostáva z troch budov. Je to komplex budov na rozsiahlom pozemku a tie budovy sú z 13. storočia, veľmi krásna a historická nehnuteľnosť. Vydražili to za niečo cez 300 000 eur. Potom ako naliali do toho peniaze a spravili rozsiahlú rekonštrukciu, mala táto nehnuteľnosť hodnotu 2 milióny eur. Ale stále podotýkam, že v tej dobe, keď zarátate infláciu, tak to hodnota bola možno aj 3 milióny eur. Po tejto rekonštrukcii sa z toho stala prémiová reštaurácia, nočný bar a bar. V jednej časti Janíček býval so svojou rodinou. A teda nastalo veľké otvorenie okolo roku 2000, myslím, že práve v roku 2000. Veľké otvorenie, kde boli pozvané médiá, celebrity, známe osobnosti. Vystupoval tam Skrucaný, čo bol v tej dobe veľmi slávny, uznávaný komik a herec.
No a po tomto veľkom slávnostnom otvorení, o ktorom sa písalo všade v novinách, časopisoch, nastala taká doba, že sa spustila celá táto kauza. I hneď na druhý deň nabehli Csongrádyovci, to znamená brat Petra Csongrádyho, Luboš, v nejakej koprodukcii vtedajšieho mafiána Rudolfa Zubeka. Oni spolu spolupracovali a vydierali tam podnikateľov v tomto trenčianskom kraji. Nabehli do tohto komplexu Fatima a snažili sa ho nejakým spôsobom zmocniť. Začal čistý a úplný teror na týchto dvoch podnikateľov, pána Janička a Strelčíka. A začali ich tam pýtať za prvé výpalné, ktoré museli začať platiť. A začali ich tam terorizovať pravidelne tam. Chodili so svojimi bandami, robili tam bordel, oblievali so šampanským steny, nikdy neplatili. A začal sa takýto záľusk na túto nehnuteľnosť. Robilo sa to viackrát, spravili to niečo veľmi podobné aj bratia Diničovci, kedy podnikateľa, ktorého chcú zrujnovať a prevziať jeho majetok do svojich vlastných rúk, nejakým fiktívnym prípadom alebo fiktívnou žalobou dostanú do väzby, ani nie do väzenia, stačilo do väzby na pár mesiacov a medzi tým, potom ako budú vydierať všetkých ostatných rodinu a členov jeho rodiny, tak to zdiskreditujú daného podnikateľa, zrujnujú, pretože ich budú vydierať a po návrate z väzby podnikateľ nemá nič. Bola to bežná praktika. Len bolo na to treba naozaj silné kontakty, hlavne v polícii, v justícii. A to Petr Csongrády mal. Z nejakého dôvodu sa rozhodol, že sa tejto nehnuteľnosti zmocní, keďže on mal veľmi silné aktivity v Trenčine, hovorím o tom v dvoch dieloch, o tomto bosovi Sikorovcov, a chcel sa zmocniť aj tejto nehnuteľnosti. Takže tento jeho brat a spol začali vypalovať pána Janička a pána Strelčíka. Tí vlastnili nehnuteľnosť Fatima, ktorá bola zrekonštruovaná, mala obrovskú hodnotu a otvorili ju za veľmi pompezných okolností alebo v prevode médií a pompezné oslavy. Petr Csongrády bol úzko napojený na klenu, na sudcovský klen Jankovských, pretože vyrastal v detskom mestečku a to detské mestečko funguje v určitých bunkách, kde sú nejakí náhradní ako keby rodičia a starajú sa o tie deti. Tam sa dostal do kontaktu s Jankovskými, ktorí tam robili týchto náhradných vychovávateľov a začal sa s ich synmi kamarátiť, priateliť. Oni sa toho vzdávajú, že vraj to nie je pravda, ale nasvedčuje tomu mnoho informácií, že to tak bolo. A tieto kontakty na Jankovských mu zostali aj do tej dospelosti, kedy sa stal bosom Sikorovcov. Do tejto rodiny sa dostala Monika Jankovská, ktorá mnoho rokov potom sa stala štátnou tajomničkou. Počas celej svojej kariéry bola prémiovou sudkyňou a pôsobila vo vysokých funkciách, mala obrovské právomoci. Vysvetlo pár rokov dozadu, že spolupracovala s Kočnerom na základe správ v jeho tréme a takýchto záležitostí. Takže bolo jasné, že Jankovská mala nejaké nekalé praktiky. Preto je aj väzobne stíhaná v terajšej aktuálnej dobe. Vráťme sa ale späť k tejto kauze Fatima, na ktorú mal záľusk Petr Csongrády, ktorý cez svoje predlžené ruky svojho brata Luboša Csongrádyho a Rudolfa Zubeka, ktorí v tej dobe, v tejto lokalite vybrali výpalné prospekt toho Csongrádyho a vo finále Sikorovcov, sa snažili zmocniť tejto nehnuteľnosti. Začali terorizovať týchto podnikateľov s pravidelnými návštevami, nikdy neplatili, požadovali výpalné čoraz viac, čoraz častejšie a čoraz väčšie sumy. Nakoniec normálne od neho pýtali tú nehnuteľnosť. Dokonca ho uniesli vraj na cintorín k hrobu Oša, ktorý bol v tej dobe už po smrti Kusmerka, to bol veľmi v tamtej lokalite uznávaný mafián a boss. Je o tom, hovorí sa o ňom, že bol to predstaviteľ čiernej mágie a mal svoje rituály a viac predstavím v samostatnom videu o tomto človeku. No a títo jeho poskoci alebo pozostalci, čo zostali, uniesli tohto Ondreja Janičku, myslím, že aj Strelčíka, zobrali ich na cintoríny v noci k tomu hrobu a tam si mi sprevádzali také rituály, že musia prisahať súdržnosť tejto skupine a že musia odovzdať tú nehnuteľnosť a musia naďalej v prospech tejto skupiny pracovať. Zapalovali tam nejaké cigarety
tí mafiáni tam strelali do vzduchu a prešiel taký nejaký rituál. Vozili ich na aute, ukazovali im po leso, že kde je kto pochovaný a keď tak nechcú skončiť, tak nech sa rozhodnú s nimi spolupracovať. To ale nepomohlo, nakoľko pán Janíček bol veľmi neoblomný a snažil sa spierať, pokiaľ sa dalo tomuto nátlaku. Potom vymyslel Petr Csongrády takú vec, že ho zdiskredituje a pod nejakým falošnou zámienkou ho zoberú do väzby a bude to veľmi jednoduchšie pripraviť ho túto nehnuteľnosť, pokiaľ bude vo väzbe. Takže zosnovali takú vec, vyskytla sa tam osoba Tibor Jurisa, čo bol tiež miestny podnikateľ a títo mafiáni vypalovali aj jeho. On mal nejaké podĺžnosti, mal obchodný dom, mal tam veľké dlhy a na základe toho prišli títo mafiáni za ním a povedali mu, že mu nejakým spôsobom pomôžu, keď bude krivo svedčiť alebo krivo obviní tohto pána Janička a Strelčíka. A stali sa tak mafiánmi oni. Pán Janiček a Strelčík, majitelia a poctiví podnikatelia, majitelia tejto nehnuteľnosti Fatima, sa zrazu objavili v novinových článkoch, že vypalovali miestnych podnikateľov, terorizovali a boli veľké titulky, ako prepukla veľká mafiánska kauza a vraj boli vzatí do väzby miestni mafiáni, ktorí tam predstavovali obrovský teror pre týchto podnikateľov, hlavne pre toho pána Jurisu. Na základe tohto, tej falošnej žaloby, ich chceli vziať do väzby, no vyšetrovateľ, čo to mal na starosti, s tým ani nesúhlasil, bolo to veľmi pofidérne. No a keďže to bolo vyšetrovateľovi podozrivé, nechceli vziať do tej väzby, tak zakročil Jankovský, čo bol švagor Moniky Jankovskej a ten uvalil na nich väzbu, ešte tzv. Kolúznu. Keď to pozrieme z druhého pohľadu, z pohľadu pána Janička a neskôršie výpovede jeho syna, tak sa hovorí to, že nabehli im kuklači jedného pekného dňa, tuším to bolo pár dní po tej oslave, ako to otvorili, im tam nabehli kukláči, komando policajtov, ktorí ho tam zbili, rabovali, proste pobrali im šperky, všetko pokradli. To boli sprázdnení policajti tejto Jankovskej. A po tejto rabovačke a veľkej bitke ho odvlekli po schodoch a zobrali ho policajtom. Neskôr aj vyšetrovateľ dosvedčil, keď sa pán Janíček bránil, že to bolo nafingované na neho, tak dosvedčil, že bol naozaj zbitý a vzaný do kolúznej väzby, vraj pod nejakým rizikom, že by ušiel. Že sa prevalila tá vec, že mal údajne vypalovať on nejakých podnikateľov a mohol by teda pred týmto súdnym pojednávaním ujsť, tak ho vzali do kolúznej väzby na 20 mesiacov. Odsedil si tam celých 20 mesiacov a počas tejto kolúznej väzby nemal nárok absolútne na žiadny telefonát, na žiadny list. Takže na celú túto vec zostala jeho manželka, ktorú samozrejme pán Janíček so Strelčíkom boli už odstavení v tej kolúznej väzbe, kde zažívali neuveriteľné strašné chvíle. Je to na základe ich výpovedí a takisto strašné chvíle zažívala aj rodina pána Janíčka, ktorý bol v tej dobe vo väzbe a títo mafiáni ich tam terorizovali, neustále vydierali, museli odovzdávať obrovské výpalné a snažili sa preziať a celkovo zrujnovať tohto podnikateľa alebo týchto podnikateľov. Manželka Janička to už nejak neuniesla a aj psychicky prestala prevádzkovať túto nehnuteľnosť Fatima a odozdala to nájomníkovi, ktorý bol niekde od Bratislavy, takže odozdala to za nejaké nájomné. A tento nájomník bol tiež možno sprázdnený nejakým spôsobom s Csongrádyovcami a po určitej dobe to nájomné prestal platiť. Takže oni mali záujem o tú nehnuteľnosť, ale nie nehnuteľnosť ako takú, ale o všetko. Tam bolo strašne vzácne a drahé vybavenie, zariadenie. Bola tam kuchyňa, reštaurácia, luxusné priestory, izby. A oni chceli toto celé. Oni nechceli len to nehnuteľnosť, aby im podpísala a bude mať pokoj. Oni to chceli prevziať celé, komplet s firmou, so všetkým majetkom, čo sa toho týkal. Potom prišiel v tejto dobe, keď bol vo väzbe, pán Janíček, prišiel Petr Csongrády osobne a navrhol pani manželke, že ju zo všetkého dostane, že sa o všetko postará, že má svoje kontakty, ale bude to proste drahé, že to bude stáť 100 000 eur. Ďalej nastrčil svojho vlastného právnika, ale ona to vtedy nevedela. Bolo to pod zamenkou tým, že im chce pomôcť im s týmto prípadom.
on vedel takto vyjednávať a chcel pôsobiť, ako vyzerá taký chrumkavý. Takže spackal toto celé, ale oni to nevedeli, to pozadie. On sa tam nejakým spôsobom zjavil, ponúkol pomoc a teda, že im dá svojho elitného právnika na to, aby ich vysekal. Aby pána Janička vysekal aj s tým jeho spoločníkom z tejto väzby. Postupne tomuto právnikovi táto pani Janičková odovzdala až viac ako 40 000 eur. 1 300 000 slovenských korún v tej dobe. Takže ten právnik bol nastrčený od Petra Čongadyho v záujme akože pomôcť celej tejto rodine podnikateľov. Ale v skutočnosti, čo vysvetlil neskôr, to bolo len preto, lebo ten právnik bol nastrčený od Čongadyho, aby monitoroval celú situáciu. Kto čo vypovedá, kto čo vie, aby mal prístup k spisom, ako sa to celé jednoducho vyvíja. Potom tento spor dostala na starosti Monika Jankovská, ktorá si to vzala pod svoje krídla a ona bola to hlavnou sudkyňou, ktorá mala odsúdiť Ondreja Janička so Strelčíkom. Na základe toho, že teda údajne mali vydierať tým mafiánom, boli za tým do väzby, v tej väzbe boli 20 mesiacov. Monika Jankovská prevzala tento prípad, ona bola spráznená zase s Petrom Čongadym a odsúdila ich na 15 mesiacov odňatia slobody, ale s tým, že zaráta aj tú väzbu, čiže boli prepustení na slobodu. Bol to presne nevyhnutný ten čas na to, aby tohto podnikateľa zrujnovali počas tejto väzby. Vyšiel von, nestihol sa čudovať vlastným očiam, v akom stave je celý jeho majetok, aj ostatné nehnuteľnosti. A teda hneď po návrate začal teda mapovať čo a ako, v akom to je stave, boli už všetci akože z toho zničení. Fatima sa tedy prenajímala nájomcovi, ktorý neplatil nájomné a pomaly sa vykradal celé zariadenie a všetky tie takéto záležitosti. No a bol za týmito mafiánmi, Ľubošom Čongadym a spol, boli pár dní na to unesení a prevezení do Bratislavy. Tento pán Strelčík za ničkom po návrate z tej väzby, teda po tom súdnom procese, pred samotného bossa Petra Čongadyho, ktorý uradoval pravidelne v hoteli Carlton. Bol tam v luxusnom lobby tohto hotela so svojimi gorilami. Prišiel pred neho tento Janíček a Strelčík a on im normálnymi slovami proste chcel vysvetliť, ako pomohol ich dostať z tohto väzenia, že tá Jankovská robí pre ňoho, že musel zaplatiť 100 000 eur ako úplatok za to, aby vybavila ich prepustenie, čo aj teda na oko akože vybavila. A on pýtal tieto peniaze. Lenže tí podnikatelia peniaze nemali, lebo počas tej väzby ich tá skupina okolo, čo pôsobila v tom trenčianskom kraji pre tohto Čongadyho, pripravila o všetko. Od tej pani Janičkovej vybrali komplet celú hotovosť, nemali žiadne peniaze, nemali ani tú nehnuteľnosť, mali ju len na papieri, tu prenajímal nejaký prenajímateľ z Bratislavy, ktoré sú tam nastrčili tiež oni a ten neplatil nájomné, nemali absolútne nič. Čiže Čongady veľmi dobre vedel, teda ten Janiček, že nemá ako zaplatiť mu za jeho služby, akože dobre. Tak mu navrhol, že nech mu prepíše na ňu tú nehnuteľnosť. Janiček sa spieral, nechcel. Petr Čongady vraj len takto mávo rukou na tie svoje gorily. Tí ho zobrali, naložili do auta a vozili ich po Bratislave niekoľko hodín. A s takými vecami robili im v aute jednoducho nátlak. Ukazovali im, kde kto je zakopaný, ako môže dopadnúť. Viezli ich okolo Dunaja, že vraj je tam dosť hlboká voda, aby si dávali pozor, aby tam neskončili. Po tejto exkurzii po Bratislave sa vrátili znova pred toho Čongadyho do toho hotela Carlton. A tam už Janíček tú budovu podpísal. Chcel mať pokoj, myslel, že bude mať pokoj, tak túto budovu podpísal. Následne hneď on nečakal ani na nejaké formálne záležitosti, že prepísať to pod notárom a zápis do katastra. Tak oni hneď po tomto tam nabehli, začali to okupovať, títo ľudia okolo Čongadyho, aj zvyšné nehnuteľnosti a v jednej z nich býval tento pán Janíček s rodinou a oni to tam okupovali a terorizovali ich pravidelne. Robili si tam proste svoje veci, svoje aktivity, chovali sa k tomu ako k svojmu a úplne tú nehnuteľnosť dehonestovali. Bola prepísaná na Petra Váska, čo bol spoločník Petra Čongadyho a on tam mal slúžiť ako bielý kôň, na ňo to malo byť celé nastrčené. Ondrej Janíček bol pripravený neustále bojovať o túto nehnuteľnosť a zoprieť sa týmto mafiánom. Jeho
spoločník, strelčík, to psychicky neuniesol, bola mu diagnostikovaná nejaká psychická porucha, trpí depresiami, naozaj to nezvládol, bol to obrovský nátlak. Ja to hovorím veľmi stručne, ale medzičasom alebo pod tým kontextom sa stalo veľa drobných udalostí a trvalo to celé roky, celý tento teror a proces. Takže Ondrej Janíček bol teda ochotný naďalej bojovať, vyhľadával. On ešte aj predtým, keď sa vrátime, na chvíľku to preruším, keď sa vrátime k tej väzbe, on počas tej väzby vypisoval listy, komu sa len dalo, rôznym ministrom, bojoval, ako sa len dalo proti tomuto krvému obvineniu a tejto celej kauze. Držal tam dokonca dvakrát hladovku ako na protest toho, že naozaj je tam ako nevinne obvinený. Takže keď sa takto vrátil a Čongy mu dal túto ponuku, musel mu podpísať tú budovu a robil si nárok už aj na ten zvyšok, tak tento pán Janíček vyhľadal policajtov z iného okresu, ktorí vyzerali veľmi vľudne a už to celkom vyzeralo, že majú celkom aj záujem o tento spor. Nainštalovali odpočúvacie zariadenie a tam odpočúvali pravidelne pri návštevách týchto Čongadiovcov rozhovory. Bolo tam povedané možné a nemožné, vlastne na základe toho by ich všetkých vedel usvedčiť, ale keďže Čongady, Jankovská a spol mali veľmi silné kontakty, z polície sa tieto záznamy stratili. Konkrétne trikrát boli obené tieto záznamy, ktoré tam objasňovali komplet celý prípad, všetko ako to bolo, lebo oni keď tam prišli za ním na návštevu na nejaké jednanie alebo opäť vydieranie, alebo si prišli prezrieť nejaké výpalné, tak sa netajili a hovorili tam fakt o podrobnostiach. Tento pokus pána Janička s novými policajtami bol úplne zmarený. Potom ako sa Čongady dozvedel o týchto odposluchoch a nových policajtoch, tak sa rozhodol Janička zlikvidovať. Len mal možno Janiček šťastie, že to bolo v dobe, kedy sa podarilo zlikvidovať tohto Čongadyho, takže k tomu už neprišlo. Oni ho mohli zlikvidovať aj úplne ako jednu z prvých volieb, alebo mohli zvoliť túto voľbu likvidácie a prevziať ten majetok, lenže on mal rodinu a bolo zainteresovaných do tohto veľa osôb, čiže by veľa osôb museli zlikvidovať, to sa neoplatilo, tak to skúsili takouto, takýmto dramatickým spôsobom ho pripraviť o ten majetok. Takže Čongady, Petr Čongady, samotný boss, bol von z hry, keďže bol zlikvidovaný. Pán Janíček si nepomohol ani tými novými policajtami a nastávalo tam obrovské množstvo nejakých obštrukcií. Tibor Jurisa, ktorý pôvodne svedčil, ešte keď prvýkrát vzali do väzby tohto Janíčka s jeho kolegom Strelčíkom, tak svedčil, že ich teda vydieral, lebo bol k tomu on sám donútený a on začal o tomto vypovedať. Že on bol teda donútený, že to naozaj nie je pravda a začal sa tento prípad riešiť novými sudcami, ktorí ale bohužiaľ pochádzali stále z toho okresného súdu v Trenčine a boli spráznení alebo priatelia častokrát, možno rodinní príslušníci okolo Moniky Jankovskej. Takže sa to nejak nedarilo vyšetriť. Prebehalo veľa rokov a po celú túto dobu bola táto nehnuteľnosť Fatima založená v prospech Petra Váska, čo bol Čongadyho pravá ruka. Bol to síkorovec. Na ňom bola prepísaná tá budova, ktorú bol donútený Janíček prepísať a tie zvyšné dve boli v jeho prospech, lebo si nejakým spôsobom narakoval aj na to. Oni tam spravili potom obrovskú kauzu, že Vajín dlží veľké peniaze, bolo to 800 tisíc slovenských korún potom, neskôr 54 miliónov. Vyrastlo to až na 54 miliónov a táto fiktívna dlžba voči tomu Váskovi, myslím, že Váskovi alebo niekomu od Čongadyovcov, pána Janička dostala opäť do problémov, začal ďalší súdny spor, ktorý začala Monika Jankovská a teda na základe tej dlžnej sumy mu zabavili alebo zablokovali aj zvyšné nehnuteľnosti a celý zvyšný majetok. Ťahalo sa to súdmi roky rokuce, on sa nevedel domôcť spravodlivosti. Prišlo to až do roku 2018, kedy po veľkých protestoch, potom ako sa udiali veci okolo Jana Kuciaka, zmenili sa funkcie a došlo také akože oživenie tejto justície a začali sa týmto prípadom zaoberať. Lenže Monika Jankovská mala ešte naozaj veľkú silu a za celé 3 roky, čo o tom vypovedal aj pred médiami a tak, tento ešte odvážny podnikateľ Janíček, tak ho zažaloval za ohováranie. Dokonca bol opäť zatý do väzby, lebo mala ešte silné kontakty aj v polícii, bol zatý do väzby a za toto ohováranie bol aj odsúdený. Takže Janíček bol opäť zatý do väzby na základe ohovárania týchto Jankovských, alebo teda Moniky Jankovskej a spol.
A bol tam, myslím, že aj odsúdený za ohovárenie jedného konkrétneho sudcu. Ale teda nastala tá vec ohľadom Kuciaka, prišiel nový prokurátor, ten nejaký na základe nejakých nezrovnalostí Janíčka oslobodil a nastali obrovské demonstrácie v tomto období na námestiach, kde začal so svojou rodinou a so všetkými tými ľuďmi, čo k tomu mali čo povedať, vystupovať na námestiach, hovoriť o tom prípade úplne nahlas. Monika Jankovská akurát tedy prepadla škandálu ohľadom Kočnerovej trémy, kde objavili správy, čo si s ním písali, a teda Janíček bol oslobodený. Začal sa tento prípad ďalej rozvíjať, ďalej riešiť. V tomto roku 2018 Monika Jankovská stratila absolútne akúkoľvek silu a Janíček má teda nádej, že sa to nejak posunie ďalej. Nehnuteľnosti mu boli odblokované, ktoré boli 17 rokov blokované, odkedy sa to celé stalo, boli blokované pánovi Janičkovi v prospech toho Petra Vaska, čo patril pod tých Sikorovcov, bol partner toho Čongádyho. Nehnuteľnosti odblokovali, Janiček teda mal nárok na tie zvyšné dve nehnuteľnosti nejak s nimi manipulovať a teda boli mu vrátené ako keby. Na to zase Jankovská tam začala konšpirovať s tým ohováraním, takže si vypýtala za to odškodné 200 000 eur. Janíček bol troška zrujnovaný v tej dobe, vedela, že tie peniaze nemá. A teda na základe tej pokuty, alebo toho nároku, čo si robila, ako odškodné za to ohováranie, si pýtala 200 000 eur, tak na základe toho mu boli opäť zablokované tieto nehnuteľnosti. Ona sa ešte v tréme vyjadovala pred Marianom Kočnerom, že o 2 roky je Fatima jej. Že si tam spravia selfiečko a spravia druhýkrát obrovskú otváraciu oslavu s celebritami a so známymi osobnosťami. Čiže mala veľký záľusk ešte stále po tých 17 rokoch, po tom celom procese. Ja to hovorím veľmi stručne, ale tam sa udialo mnoho udalostí. Svedkovia zmenili výpovede. A bol tam ešte Michal Vida, ktorý svedčil niekoľkých procesoch proti Sikorovcom. A tento Vida bol zasa spolupracovník alebo spoločník, aj myslím konateľ v nejakých firmách s týmto Petrom Vaskom. Ten Peter Vasko robil pre Čongádyho. No a Vida ich udal, on vlastne svedčil aj o tom prebratí úplatku od Čongádyho pre pani Jankovskú v hodnote tých 100 000 eur, aby ho teda pustila z tej väzby, keď bol vzatý do väzby prvýkrát. Takže Janíček bol terorizovaný ešte po Váskej Bystrici, podpalili mu tam diskotéku ľudia, ktorí pracovali pre Sikorovcov a Čongádyho. Presťahoval sa do Trenčína, kde sa mu podarilo vydražiť luxusnú prémiovú reštauráciu a bar Fatima. Nalial do toho veľké peniaze, mal hodnotu 2 milióny eur v 90. rokoch. Spravil veľkú otváraciu show, kde bol krstným otcom, tuším, tej reštaurácie Štefan Skurcaný. Hneď si na to spravil záľusk Čongády, ten na ňoho nafingoval zase cez svojich spriaznených mafiánov v tejto lokalite, čo vybrali pre ňoho výpalné. Nafingoval, že údajne mal on, ten pán Janíček, terorizovať a vydierať miestnych podnikateľov. A keďže mal kontakt na Jankovskú a spol, tak sa podarilo cez týchto justičných funkcionárov dostať pána Janíčka do väzby, kde bol 20 mesiacov. Počas celej tej väzby terorizovali jeho rodinu a snažili sa zrujnovať jeho majetok, pripraviť o všetko a nejakým spôsobom sa to odmocniť. Potom bol na základe rozhodnutia Moniky Jankovskej z tej väzby prepustený. Monika Jankovská za to zobrala úplatok 100 000 eur. Dosvedčil to ten Michal Vida a myslím, že aj Vasko sa k tomu vyjadril a nejakí svedkovia, že to tak naozaj bolo, takže Čongády za to odozdal Jankovskej 100 000 eur. Potom po prepustení si Čongády zobral na koberček tohto Janička a povedal mu natvrdo, nech tú budovu na ňo prepíše. Zastrašoval ho, tak tú budovu na ňo prepísal. On si robil nakoniec nárok aj na tie zvyšné budovy a prospech tohto Vaska na základe nejakých súdnych podnetov, kde bolo otvorených veľa súdnych sporov, a súd zablokoval aj zvyšný majetok Ondreja Janička prospech tohto Petra Vaska. Trvalo to dlhých 17 rokov, počas ktorých on vystupoval a neunávne sa snažil stále dopatrať spravodlivosti. Nasledovalo tam stále veľa obštrukcií, veľa svedkovia menili výpovede, raz prospech Janička, potom proti nemu.
Záležalo tak, ako s tým točila vtedy tá Jankovská, mala veľkú moc. Ona si robila neskôr záľusk na tú Fatimu, už nie Čongády, ale už ona. Vystupoval v médiách, robil rozhovory, podával intervia, písalo sa o tom články. A v roku 2017 alebo 2018 ho zažalovala Jankovská za ohováranie. Dokonca bol, myslím, že aj odsudený, bol pár mesiacov vo väzbe. No a po celej tej veci ohľadom Jana Kuciaka nastali obrovské demonstrácie. Znova vyšiel na pódia a hovoriť nahlas naplno o tejto kauze pán Janíček. A v tejto dobe boli uvoľnené zvyšné dve nehnuteľnosti po 17 rokoch, ktoré boli vtedy prospech Petra Vaska blokované, neprospech Janíčka, tak mu boli nakoniec uvoľnené, mohol s nimi narábať. Hneď na to Jankovská ho zažalovala za ohováranie a pýtala odškodné 200 000 eur. Vedela, že tých 200 000 eur nemá, tak požiadala súdnou cestou, aby zablokovali tie zvyšné dve nehnuteľnosti opäť tomuto Janíčkovi, lebo stále dúfala, že sa nejakým spôsobom jej podarí tých nehnuteľností zmocniť. Na základe výšky tohto odškodného vedela, že tie peniaze nebude mať a teda sa snažila o opätovné zablokovanie týchto nehnuteľností. Celé sa to naťahovalo a vypukla potom vlastne po týchto udalostiach, demonstráciách, zobrali Kočnera. Prepuklo škandál s jeho trémou, kde mal správy, ktoré usvedčujú Jankovskú z nejakých vecí. Ona mala svoj telefón čistý, vôbec sa za to nepriznáva a všetky tieto obštrukcie pretrvávajú dodnes. V roku 2020 zobrali obvinených, hlavne pani Jankovskú, pána Vaska, čo bol mimochodom jej svad zase cez jej deti, tak celý tento klen tých hlavných predstaviteľov zobrali do väzby, kde sú myslím, že doteraz. A tento súdny proces ešte len naberá svoj, je v prípravnom konaní, takže sa to pripravuje a celý tento súdny proces bude, kde bude dokázané celá tá funkcia a úloha Jankovskej, či bol naozaj ten Ondrej Janíček tak poškodený, ako vraví a celé toto. Dúfam, že máte v tejto kauze viac jasno, zobral som to celé tak ako stručne, neišiel som príliš do podrobností, pretože to je naozaj dlhodobý proces, ten spis má tisíce strán a stalo sa tam veľa udalostí. Budem sa snažiť do budúcna objasniť takouto normálnou rečou a nejak stručnosti viacero mafiánskych kauz alebo kde figurujú ľudia z mafiánskych zoznamov. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like. Veľa z vás ma sleduje a nemá u mňa odber, tak mi ho dajte, mňa to poteší, pomôže mi to v nejakom raste a vám neujde žiadne iné video. Majte sa pekne.